videli sme tých, ktorí vystierali ruky, mali ich prázdne a ešte bola tma. Určite by sa dalo hovoriť o viacerých, napríklad o slobode slova alebo o slobode pohybu, pretože veľmi rada cestujem a ten pocit, keď človek prefrčí cez hranice bez čakania, je na nezaplatenie. Ale najviac si vážim slobodu príležitosti a to v tom zmysle, že môžem sama naložiť so svojím životom tak, ako ja uznám za vhodné. Môžem sa sama rozhodnúť o tom, čo budem študovať, kde to budem študovať, akú prácu budem robiť, čo budem skúmať, ale tiež čo budem čítať alebo akú hudbu budem počúvať. A je na každom z nás, ako s touto slobodou príležitosti naložíme, ale fakt je ten, že vďaka novembru 89 ju máme a mali by sme si viacej pripomínať, že sloboda príležitosti nie je len samozrejmosť, pretože to nie vždy tak bolo, ale tiež, že je to veľká zodpovednosť to, ako sa k týmto príležitostiam, ktoré nám boli dopriaté, postavíme a ako ich využijeme. Určite najviac je to cestovanie, že človek môže cestovať kamkoľvek chce a nepotrebuje si pýtať nejaké zvláštne povolenie. Čo sa týka výdobytkov, tak asi ako každý je to najmä cestovanie. V období socializmu, aj keď som bola teda ešte relatívne mladá, študovala som ešte len na základnej škole, tak mi utkvelo v pamäti, že sme mali teda rodinu v zahraničí, v západnej, tzv. Západnej Európe a nemohli sme ich bežne navštíviť, takže určite je to cestovanie, ktorým mladí ľudia a vlastne všetci v spoločnosti sa môžeme z dositosti vytešovať. Takisto je to sloboda slova. Čo si pamätám z mladosti, boli nekonečné zasadnutia komunistickej strany a niekoľkohodinové maratóny prenosov so zjazdou komunistickej strany, takže ja som veľmi tým politickým vlastne diskusiám nerozumela, ale určite to nebolo možné slobodne si prejaviť svoje slovo. Ďalej, čo je dôležité, je sloboda vierovyznania. Viem, že ľudia, ktorí chceli slobodne prejaviť svoje vierovyznanie, nebolo to celkom možné a určite je to aj možnosť učiť sa cudzie jazyky. Nevravím, že tá možnosť nebola, ale bola preferovaná ruština samozrejme a ostatné jazyky boli v úzadí. Takže je tu veľa výdobytkov, z ktorých sa dnes môžeme tešiť a mali by sme si ich vážiť. Najväčším výdobytkom podľa mňa sú určite slobodné voľby, jednoznačne, a to treba mať na mysli aj práve teraz, pretože takúto slobodu budeme uplatňovať si už o niekoľko mesiacov. Všetko to ostatné, napríklad štúdium v zahraničí, to som si užívala hneď od začiatku, keď som požiadala v prvých mesiacoch o grant japonskú vládu a vyšiel mi študijný pobyt v Tokiu, po ktorom som snívala celé štúdia. Ďalej spolupráca so zahraničím, práca či už v centrálnom bankovníctve alebo teraz na univerzitnej pôde a možnosť byť v styku aj so zahraničnými partnermi je úžasné, ale za všetkým sú slobodné voľby. No, tú slobodu samotnú. To pre nás, teda ľudí, ktorí pracujú teda s otázkami fungovania človeka, spoločnosti, bola dosť zásadná vec. No, že stále musíte dávať pozor, čo môžete povedať, čo nesmiete. A zrazu jediný problém je zohnať si veci, materiály, aby ste si mohli veci pozrieť, naštudovať a hovoriť o nich úplne slobodne. To je niečo, čo ja rozumiem tomu, že ľudia, ktorí pracovali niekde inde, že si to naozaj nemuseli všimnúť, alebo ich to aj veľmi nemuselo zaujímať. No? Ale jednoducho pre tú našu prácu to bolo úplne zásadné. Aj pre učiteľskú a prácu, teda, kde robíte s ľuďmi nejakým spôsobom, s nimi komunikujete, tak tam je to úplne zásadná vec, že môžete hovoriť slobodne.